Zdravím vás, kryptonistori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptonu. Ja som veľmi rád, že ste zase prišli o moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách. Vytiahol som nejaké správy ešte včera v noci, čiže o tých prakticky budem informovať. Dnes som na sluchátkach, keďže nechcem stále prenášať ten daný mikrofón. Dnes by som mal mať trošičku čas a posnažím sa to postíhať, čo najskôr by som podpisoval na vaše otázky na rôznych platformách, či už na Patreonie, Treespeaku a na rôznych iných platformách. Čiže teraz je to trošičku také, že aj tie otázky nebudem vám hneď odpovedať, keď mi napíšete, keďže fakt nemám trošičku času teda na to. Ale všetko sa dostane do normálu. Dúfame, že čím skôr, tým lepšie. Dobre, poďme teda na... Market, market cap nám sedí na hodnote 300 miliard, 24 hodinový volium 184 miliard, BTC dominancia 61,8%, čo sa týka marketu, tak ten je prevažne v červenších číslach. Market zatiaľ nedampuje nejako brutálne, ale je tu dosť veľká panika skrz toho, že sme dosť vysoko a nezažili sme nejakú korekciu. A vidno to aj na markete, hej, keď prakticky sa nestane nič s marketom, tak je tu trošičku stresu, ale žiadne signifikantné veľké straty, čo sa týka TOP 10. Čo sa týka najväčších výťazov dneška z TOP 100, tak tu máme TETA, uh, Token, ALF, uh, Steam, uh, Steam 27 centov nádhera, uh, Bytecoin, Centrality, Chili's, Sayacoin, Kyber Network a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi pekné gainy e, po niektorých e, stop stovky. E, dobre, čo sa týka najväčších lúzrov, Hedera, Hashgraph, minus 29%, Icon, Algorand, Blockstack, Sealy, e, IOTA, Lisk, Bytom, V-Systems a tak ďalej a tak ďalej. E, to sú presne také tie správy, keď niečo vypampuje skrz veľkého nadšenia, aj keď tam také nadšenie nemalo, až také nadšenie tam nemalo byť, keďže to nie je nejaké brutálne pozitívna správa pre tých, čo máte ten daný token. No, ale celkom pekný zárobok za posledný týždeň. Dobre, čo sa týka marketu, tak ako som hovoril, zatiaľ korekcia žiadna brutálna neprišla. Prakticky sa držíme na tou hodnotou 10 tisíc alebo okolo tej hodnoty 10 tisíc 200 dolárov, 10 tisíc 100 dolárov. Uvidíme, či zažijeme teda nejakú signifikantnejšiu korekciu alebo nie, ale Market to už očakáva. No zatiaľ žiadna panika na Markete nezačala. Um, uvidíme, či sa teda potiahneme vyššie na tie vrchné hodnoty. Ja, čo sa týka korekcie, nie že ju neočakávam, ale proste rastie brutálne, brutálne šialenie a čakám ju. Čakám ju. Kedy príde, to vám fakt s určitosťou povedať, neviem, zatiaľ sme topli nejakých 10 500 dolárov a či zažijeme nejakú korekciu, dúfajme, že áno, fakt by to dosť pomohlo marketu. Dobre, prejdime na správy, čo sa deje na markete, taká najsignifikantnejšia správa prichádza od Samsungu s tým, že Samsung potvrdí, že v novej generácii telefónov budú podporovať priamo Bitcoin a Ether na, svoje, na, svojim, na svojich nových telefónoch. Plus, nejedná um, sa len o podporu Bitcoinu a Etheru, ale zahrnú takisto aj uh, blockchain technológiu do svojich nových telefónoch. A uh, oni majú taký, alebo tí, čo máte Samsung, uh, tak majú taký zabezpečovacú platformu NOX, ktorú by chceli preniesť potom na blockchain technológiu, aby lepšie zabezpečili privátne kľúče, PIN kódy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže dúfajme, že Samsung bude takto napredovať a nie len Samsung a je to úplne vynikajúca správa pre, pre Bitcoin a ITR a celkovo pre blockchain technológiu. Dúfajme, že teda zahrnú do svojich nových telefónov alebo prídu s niečím novým niečo také, aby bolo ako je hardverová a peňaženka už zabudovaná v týchto Telefónok a prichádzajú aj rôzne iné koncepty práve od takýchto veľkých výrobcov telefonov, kedy niektorí chcú, aby sa vedel, alebo teda aby ste vedeli spustiť svoj vlastný node či už Bitcoin Note, ale teda Bitcoin Note bude asi to trošičku ťažšie, ale rôzne iné menšie kryptoprojekty riešia to, aby postavili celú svoju sieť čisto na mobilných telefónoch, keďže vyzerá to tak, že by to mala byť budúcnosť. Hej, asi je asi sieť postavená na tom, že každý jeden telefón by bol vlastný Note a tak by to fungovalo. Neviem, ktorý, ktorá, ktorá kryptomena to riešila, ale riešili proof of stake, alebo teda riešia proof of stake s tým, že zabezpečenie telefónu, alebo nie zabezpečenie telefónu, ale každý jeden node bude prakticky jeden telefón, a to by bolo úžasne rýchlasie. Čiže aj takéto nové koncepty alebo aj takéto koncepty prichádzajú stále. A prečo je zásadný a podstatný Bitcoin a nielen Bitcoin, ale celkovo kryptomeny sa o tom dozvedel aj Coinbase CEO Brian Armstrong, ktorý mu prakticky nedovolila banka spraviť nejakú transakciu. Neviem, že čo za transakciu on robil. Prakticky posielal len nejaké peniaze z QR cashu na bankový účet a prakticky toto info dostal, hej, že nemôžu mu vykonať tú danú transakciu a preto je podstatný krypto a preto je podstatné, podstatný bitcoin skrz toho, že tam prakticky my neriešime to, že či kde a kde vôbec môžeme poslať tie dané peniaze, hej, tá, tá daná transakcia prejde a to preto je nedobré, čo sa týka tých bank, že majú fakt, že príliš veľkú kontrolu. Chápem, že oni musia splňať nejaké podmienky, zákonné podmienky a tak ďalej a tak ďalej, ale už, už to zachádza do takých detailov, že alebo do takého, do takého bodu, kedy sa to už nedá vydržať, hej, čo sa týka toho obmedzenia, či už od bank, alebo celkovo, celkovo čo sa týka súkromia, hej, to je úplné šialenstvo. Čiže vynikajúca správa, určite vynikajúca správa pre krypto. Dobre, včera som informoval o tom, že prečo Chilis takto stúpal a nestihol som teda zahrnú túto správu do svojho videa. FC Barcelona vytvorila svoj vlastný token. FC Barcelona je jeden z najväčších európskych klubov a celkovo jeden z najznámejších klubov na svete a to vďaka Chili, platforme Chili, ako ináč vytvorila im svoj vlastný token a z, toho, z tohto tu sa stáva. Veľký, veľký boom. Strašne veľa klubov začína vytvárať svoj vlastný token, či už na, na, pre, hlavne teda pre fanúšikov, aby vedeli voutovať, aby si vedeli kupovať veci za nejakú zľavu, keď ste token holder a tieto platformy alebo tieto tokeny začínajú fakt vstupovať do tohto futbalového sveta alebo športového sveta dúfam, že aj úspejú. Hej. To, je, to, je, jedna vec, že každá, každý väčší klub, alebo teda zatiaľ každý väčší klub si chce vytvoriť niečo svoje. Dúfajme, že aj teda úspejú a že tie dané tokeny prinesú svojim fanúšikom alebo tým daným fanúšikom niečo podstatné, niečo signifikantné a teda väčšiu kontrolu aj nad tými informáciami, ktoré príjmajú, aj to, o čom vlastne, alebo teda aby aspoň o niečo mohli rozhodovať a že to, budú to vidieť ako úspech a dúfame, že to príde alebo že sa to stane takým novým štandardom, čo sa týka rôznych športov, nielen veľkých futbalových klubov. Čiže ja sa pozerám veľmi, veľmi dopredu, čo sa týka týchto vecí a čo sa týka čili z platformy. Dúfajme, že to fakt bude taká postupná adopcia kryptomie nielen Bitcoinu. A dúfajme, že začnú prijímať nie len na tejto platforme ich vlastné tokeny, ale začnú prijímať stále viac a viac kryptomen, čo je úplne úžasná vec. E, Dobre, ďalšia vec, e, o, mám taký pocit, že zajtra alebo dnes nejako okolo polnoci má výsť platforma Voice, veľmi očakávaná e, iOS platforma. E, ja sa je totálne nezúčastním skres toho, že som zistil, že tam budú mať brutálne KYC a keď je niečo alebo keď niečo splnia KYC, tým pádom to nemá s decentralizáciou vôbec alebo teda veľmi nič spoločného, čiže ja sa teda tohto projektu nezúčastním, dosť ma tým sklamali, že tam budú mať také KYC a e AML, myslím si, že nebude to ničím iné, aj keď oni rozprávajú o tom, že bude to úplne niečo iné než Facebook a takéto ostatné platformy, ale tým pádom vďaka tomu KYC to nevyzerá veľmi rúžovo, aspoň teda pre nich, ja sa preto tohto projektu ani nezúčastním. Rozprával som o tom, že Ripple alebo teda Národná banka Egyptu sa pripojila na RippleNet, tak tu je o tom článok a post. Je to zásadná správa pre Ripple ako spoločnosť, nie pre XRP. Čo sa týka XRP, tu na je správa ohľadom toho, že, boli, že Ripple spoločnosť bola napísaná vo Forbes ako druhá najlepšia spoločnosť, čo sa týka krypta. To si tiež nemyslím, že pomáha XRP, ale Ripple ako spoločnosti. Ja stále mám na Ripple taký istý názor. Ja nevidím nejaký dôvod preto, pre, to, prečo, pre to, aby som mal investovať do XRP. Ak by som mal možnosť, tak určite by som investoval práve do Ripple, nie do XRP. A tu na je ten Forbes článok a tu na sú tiež spoločnosti, alebo tí, čo máte trošičku hĺbšie vrecka, alebo teda viac peňazí, určite sa pozrite na tieto krypto spoločnosti a ak môžete a máte na to financie zainvestovať, alebo teda nájdete si cestu, ako zainvestovať do týchto spoločností, tak môže vám to zarobiť celkom pekné peniaze, keďže tieto spoločnosti nie sú prvý rok na tom danom tope. Hej. Čo, sa týka, čo sa týka Stripe, Ripple, Coinbase, tieto spoločnosti Robinhood, tieto spoločnosti sú tam už prakticky druhý, tretí rok a zažívajú fakt, že veľký boom, čo sa týka spoločnosti a ich akcie rastú brutálne, brutálne rýchlo. Čiže určite sa na to pozrite, ak teda chcete. Ďalšia celkom podstatná správa je, alebo teda zač... Nie je to až taká významná správa skres toho, že zatiaľ sa na tom ešte len buduje, ale Porsche, BMW, Audi, Daimler a viacero spoločností sa spojilo na to, aby vybudovalo zatiaľ iba teda roadmap alebo teda nejaký plán na to, že ako bude fungovať určitá spoločnosť a to konkrétne Automated Driving Functions Base, ktorá bude založená na fezose. Je to prakticky neziskovka, ktorá vytvára ešte svoj problém projekt, čiže zatiaľ je to line koncept, ale na tomto vidno krásne, že takýto, takéto obrovské spoločnosti prichádzajú do tohto sektora a investujú veľké peniaze a investujú teda nejaké peniaze do toho, aby prišli s nejakým konceptom, návrhom, s nejakou novou technológiou blockchainom, čiže oni podporujú te, tu, ten daný blockchain. Tie dané blockchain projekty, čo je úplne úžasná vec. Ďalšia celkom zaujímavá vec je, že Brave prišiel s takouto, s takouto vecou, kde prakticky ukázal, že koľko Brave um, reklám už je na svete v tej danej krajine. Čiže vidíme, že slovensko má zatiaľ zaplatené na alebo zo Slovenska niekto má dve reklamy na Brave Browseri, čo je úplne úžasné. V týchto krajinách ako je Amerika, Kanada, Austrália, anglicko, Írsko, Nový Zeland, tam nemecko, francúzsko tam rastú trošičku tie, tie reklamy rýchlejšie, čo je brutálne pozitívne a dúfajme, že aj ostatné krajiny sa chytia, aby nám tie reklamy chodili čím ďalej tým viac a aby sme si mohli aspo nejaký ten Brave token zarobiť. Ja som z tých reklam dostal už 1, z tých, čo mi prakticky vyhadzovalo. Vyhadzuje mi to sem tam hej niekedy 2 dní v kuse a potom zase teraz mám asi 10 dní nič totálne, väčšinou mi to chodí na mobile, ale vyťažil som z toho už 1,5 alebo 8 Brave browseru, alebo teda bat tokenu, čo nie je celkom zlá vec. A hlavne teda pre naše krajiny, ak získate dajme tomu mesačne 100 basic attention tokenov, tak to je už celkom krásna suma za to, že nič nerobíte, len sledujete reklamy, čož keď pôjdete na YouTube, alebo keď pôjdete na hoc akú inú stránku, kde vám len vyskakujú tie dané reklamy, tak z toho nedostanete nič. A tu na je práve Brave Browser prichádza s novým spôsobom na to, ako odmenovať tých daných ľudí, že keď chcete, pozrite si tú danú reklamu, vy z toho budete mať 70%, my si z toho zoberieme iba 30%. A to je, myslím si, že taká správna cesta do budúca ako by to malo vyzerať celkovo, aby sa fakt odovzdávala tá sila a moc naspäť tým daným používateľom, ktorí tvoria tú danú hodnotu toho marketu a to sme my. Čiže celkom pekné správy. Ďalej celkový boom zažíva nielen nie, nie len ale aj kryptosvet, čo sa týka hier. 600 tisíc dolárov za tento týždeň prakticky bolo naliatých do Decentraland, kde sa kupovali tie virtuálne pozemky. Začína, a ja som prakticky o tom hovoril, že médiá začínajú s takým tým kryptoboomom alebo fomom. A tu vidno na takýchto správach, že už začínajú ľudia prichádzať do tohto sektora a začínajú rozkladať peniaze kade tade Myslím si, že gaming svet je veľmi stvorený alebo veľmi ideálny svet pre kryptomeny. Celkovo sa nám rozrastajú rôzne hry, ktoré začínajú prijímať krypto a začínajú aj sa vytvárať rôzne krypto hry, kde tiež keď máte nejaké a teda vďaka NFT tokenom máte to dané vlastníctvo toho daného itemu, ktorý máte v tej danej hre priamo, je to vaše, hej. Čiže to vlastníctvo je úplne veľmi podstatné, hlavne teda v gaming svete. Dobre, to bola posledná správa, nejdem už ďalej o ničom rozprávať, čiže vidíme sa, dúfam, že ešte vo večernom videu a o livestreame, kedy bude vám tam vedieť. Ďakujem vám veľmi za podporu, za každé jedno vzhľadnutie, za každý jeden like, veľmi si to vážim a dosť ma to posúva dopredu, čiže